výrazy so spojovníkom je téma zaklínacia formulka. Spojovník. Medzi abrakadabra nie je spojovník a ten spojovník, ktorý hľadáme, je pri čári mári. Čári mári. Puk. Dajme si tabulku. Tomáš 80 eur. Bohuž 270 eur. Mám pocit, že atmosféra v našom štúdiu dnes nie je práve najveselšia. Netvárite sa nadšenie ani jeden z vás, páni. Ste nespokojní? Ale možno to bude lepšie, pretože pred nami je ešte tretie rozhodujúce kolo. Trošku debatujeme o tých predchádzajúcich kolách. Pani, pokiaľ môžete doplniť